No, predoplnenie trošku, to pekne tam náš otec, proto archimandrit generál našeho rádu, dobre, tak v krátkosti vysvetlil cieľ nášho rádu, čiže prvé samoposvecenie, to je prvá vec, aby každý sa dostal do neba a bol svätý. Druhá je cieľ pomáhať cirkvi v každom obnoši, kde potrebno je a kedy potreba je. Čiže nielen misie viesť, alebo školy viesť, ale i sociálno pomáhať, sadal tam cirkvi, kde cirkev potrebuje nás. No a tretia vec je viesť inteligenciu, kader ľudí, ktorí potom tú evangelizáciu budú pokračovať vo svojich radách aj poddaných svojich, aby tá cirkev Kristova rosla stále a vyzdravela sa. Hlavne teraz, keď Ukrajina sa otvorila, Rusko, vieme aj Československo často sa, vieme, že aké sú nedostatky, tak teraz veľakrát sa radíme, ako pomôcť i duchovne, ale aj materiálne hľadujúcej Európy, hlavne na východe. Kristove slova z kríža bolo, daj Bože, aby všetci jedno boli na tajnej večeri. Tá túžba jednoty cirkvi. A proti tej jednote cirkvi už od prvých kresťanov stále a stále boli spokušovaní odlučiť sa od cirkvi alebo urobiť nejaké reformy proti cirkvi a tak ďalej. Hlavný, čo sa týče gréckej cirkvi, úraz kameňu najväčší bol v 1054 roku, keď Gréci z politických dôvodov, nie z cirkevných, odlučili sa od Ríma. Tedy celé Grécko sa stalo už nie katolickou cirkvou, ale tzv. Ortodoxnou. No a my, Bohu ďaká, sme sa dostali do takých sféry baziliány, že mali sme vždy jakosi túžbu tu obnoviť tú jednotu cirkvi. A preto naši ukrajinskí patriarchy išli do Lyonu 1248 roku, potom išli do Florencie na snem 1448 roku a tak, až sa to skončilo Berestejskou úniou. Čiže, ale preto i Satana nikého tak nemá rád, jak, nenávidí jak Baziliánov. Pretože sme mostom. A po moste chodia tanky a chodia nepriateľa, chodia vozy a všetko možné. Takže náš baziliánsky rad najviac utrpel i za Staliniady, všetky naši biskupové, kňazi, reholníci, všetko bolo v koncentrákach, nielen na Ukrajine a v Rusku, ale v Rumunsku, Maďarsku, Československu, v Polsku, kde Stalinova peta stúpila. Tá prvé sa vrhli na Baziliánov. No, tak je, ale za to modlíme sa, pracujeme, aby tá túžba Kristova, aby všetci jedno boli, robíme všetko o to, aby sme boli jednota cirkev. Jedna sveta apoštolská katolická cirkev je prvá kapitula po 50. rokoch, že sme všetci spolu. A tie z východných blokov nikto nemohol prísť, tak len Západ hovoril a radil sa tak ďalej, keďže teraz už sú všetci, tak každý dá svoj rozum. No a tretia taká veľmi otázka vážna pre Východ je pomôcť tým ľuďom nejakým spôsobom. Takže každá provincia, americká, Kanada, Brazília, Argentina a tak ďalej, kde sú trošku zámožnejší, tak rozmýšľajú a dávajú určité kvoty, nejaké peniaze a tak ďalej na obnovu kláštorov, lebo všetko je v ruinách. Nielen na Ukrajine, aj v Prešove. Kláštor stojí v ruinách. Takže starajú sa nám pomôcť prvé postaviť sa na nohy, ale potom aj hľadujúcim ľuďom posielajú balíky a šatstvo a materiál a tak veľmi veľkú misiu robia sociálnu teraz, lebo tá
Celá Ukrajina hladuje, Rusko hladuje, Rumunia hladuje, no a tak ďalej. Takže tú sociálnu stránku teraz snažíme sa nejak tak riešiť, aby čo môžeme pomôcť, aby sme pomohli. Tak to je bolo tak.